Opäť sa pripomíname zo zimného štadióna v Prešove v rámci priamého prenosu 33. kola hokejovej typos extraligy medzi HC Grotto Prešov a HK 32 Liptovský Mikuláš. Dnešným stretnutím sa budeme sa sprevádzať samozrejme aj s našim expertom Tomášom Alasom. Tomáš, po druhýkrát ahoj. Ešte raz dobrý večer prajem. Niekoľko faktov sme povedali pred začiatkom tohto zápasu. Môžeme si pripomenúť teda, že Nikita Bezpalov sa po jednozápasovej pauze vracia do prešovskej zostavy. Takisto sa do nej vracia aj kapitán Marek Zakrapan, ale vzadu ešte absentuje napríklad Jan Ťavoda. Útoky prakticky ostali nezmenené v porovnaní so stretnutím v Michalovciach. Ernest Bokroš aj napriek zlej a červenej sérii verí, že nie je potrebné výrazným spôsobom narúšať rôzne formácie. Hostia z Liptovského Mikuláša, tým sa takisto do bránky vracia ruský brankár Alexander Ivanikov, pretože naposledy chytal Kozel, ktorému kryl chrbát iba 16-ročný brankár Klinčák. Tu je zostava hostí, ktorej velí skúsený trenér Milan Jančuška, a ktorý necháva v útočných radoch Jakuba Nemca, ktorý nastúpi po boku Daniela Babku aj Viktora Ďurinu. Táto dvojica je z prvoligového Martina, ktorá má vybavené striedavé štarty na Liptove. Ešte si povedzme štvoricu arbitrov dnešného stretnutia, hlavnými Roman Vileta, Miroslav Valach, Čiarový, Michal Orolin, Daniel Konc mladší, a nasleduje hymna Slovenskej republiky. Prešovský zimný štadión sa o chvíľku vráti do svetla. Už máme možnosť vidieť vysvietenú a zrekonštruovanú arénu. Mená arbitrov sme si stihli povedať ešte pred zaznením hymny, ale môžeme si aj zopakovať. Hlavný Miroslav Valach, Roman Vileta na čiarach, Michal Orolina, Daniel Konc mladší. Brankovým rozhodcom je Rudolf Lauf, bývalý extraligový arbiter. Pohľad na Ernesta Bokroša, ktorý už zamyslený uvažuje nad tým, či je práve Liptovský Mikuláš tým tímom, na ktorom by sa mohli jeho zverenci konečne bodovo uchytiť. Tu je Nikita Bezpalov, ktorý odchytal 31 stretnutí s 91,58% úspešnosťou zásahov, 3,41 priemer gólu na stretnutie. Tu je Milan Jančuška, ktorý takisto má rovnaké starosti ako aj Ernest Bokroš a uvedomuje si, že uspieť v Prešove môže byť naozaj náročné, keďže tu prehrali napríklad týmy Banskej Bystrice alebo aj Košíc. Pohľad aj na brankára Ivanikova. A začalo sa prvá tretina stretnutia 33. kola hokejovej typos extraligy medzi Prešovom a Liptovským Mikulášom. Rozohrávka okamžite Vartinena zastavená v strednom pásme. Liptáci v úvodnej snahe podniknúť útočnú akciu, ktorú im ale prekazil Jonathan Charbonneau, a následne prvá strela na bránku hosti, ktorá priletela od obrancu Frederika Fekiača. A ešte Charbonneau chcel byť dotieravý v predbrankovom priestore. Zrodila sa ešte menšia strkanica, ale napokon rozhodcovia to včas dokázali zažehnať. Videli sme v pohľade na prešovskej lavičke aj majiteľa klubu Roberta Ľuptáka, ktorý svojou prítomnosťou chce podporiť
hokejistov k lepším výsledkom. Nie je to nič neobvyklé, nakoľko rovnako pracoval aj v Detve, keď sa vyskytoval po boku Ernesta Bokroša. Jendroľ stihol dokorčuľovať Michalíka, ten sa napriek tomu uvoľnil, už pomýšľal možno aj na úvodný presný zásah stretnutia. Nakoniec sa nedokázal preštrikovať do zakončenia backendom. Pekne sa vyhol paločko súperovi. Ďaleko ale nezašiel, už Šarišania majú puk vo svojej moci. O mantinel ho rozohráva Turan. Ten sa ale dostal iba do moci Filipa Mezovského. Haluška. Domáci ho zdvojili na útočnej modrej čiare. Uhrík. Turan. Oba týmy striedajú počas hry, preto aj vyčkáva ruský obranca Ivan Glaskov za brankárom Bespalovom. Teraz sa Šarišania budú snažiť založiť kombinačnú akciu, na ktorej konci bol Tomáš Klíma po perfektnom nahodení od Aurela Nauša. Ale vidíme plus minus rovnaký vzorec v oboch mústiev, veľmi sa nenapadá. Vidíme, že obidve mústva posledné zápasy veľa inkasovali, čiže sa skôr zamerali na obranu. Ale teraz veľmi pekný prienik Prešovčanov, akcia zo strany, taká strieľaná nahrávka na teč, ale brankár bol pozorný. Vádzovanie pred ruským gólmanom, dnes je to aj taký krajanský súboj. Velička kasoval prihrávku od Čacha, vracia mu to po mantineli naspäť. Ten obchádza Vartinena, Glaskov. Lepšie na strelu to mal pripravené Ružička, ale rozhodol sa po prihrávke po ľade, ktorú ale nespracoval obsadený Velička. Dalekou pokus. Bespalov si to musel spracovať ľavým betónom a následne húk pokryl. No, vyzeralo, že tá strela ho trošku vystrašila, lebo prešla obrancovi pomedzi nohy. Je to stále nepríjemné, ale tým, že to bolo z diaľky, tak vedel v pohode reagovať. Potom si ten puk našiel a prikryl. Hostia sa nebudú môcť spoľahnúť v dnešnom zápolení na skúseného Mareka Hovorku. Je to naozaj významná strata pre posledný celok našej najvyššej súťaže. Vidíme v obrane Artursa Saliu s číslom 5. Ktorého si pamätáme spôsobísť v Martine, v Nových Zámkoch, alebo aj v Poprade. Na buli za hosti najnovšia posila Kasper Elo, fínsky útočník. Podarilo sa mu vyhrať puk, okamžitá strela na bránku Bespalova. Ohrozil ho krajan Alexander Šepelev, v minulej sezóne hráč prvoligového Martina, a bola to dobrá šanca. Ale treba ho pochváliť, druhé boli v rade, čisto vyhraté, dvakrát strela. Liptáci sa tlačia do bránky, je to veľmi dobrá zbraň, keď takto center vie vyhrať boli. Situácia na vhadzovaní sa zopakovala, Salia nepustil puk von z útočnej tretiny, zakončoval, tak povediac už v ľahu, Markus Michalík. Bespalov bol pripravený reagovať, Jendroľ. Jalka to nedokázal spracovať a korčuliarskú snahu vynaložil Viktor Fekiač, ale to nakoniec nebolo potrebné, pretože ozval sa hvist rozhodcov, ktorý signalizoval zakázané uvoľnenie. Jendroľ. Rialka. Je tam sám proti trojici Liptakov. Natlačil sa na neho Mezovský, ale tento súboj vyznieva v prospech ukrajinského hokejistu, ktorý je mimoriadne silný na puku. Neprestrčil ho teraz, ale pomedzi korčule.
Matúša Paločka. Zakrapan poškuľoval po koncovke v hostujúcom brankovisku. Fekiač dostáva puk v modrej čiare, odkiaľ palil Denis Bakala. Marek Zakrapan, Mezovský ho bráni. Denis Bakala, druhý strelecký pokus, ktorým zamestnal brankára Ivaníkova. Do tretice. To už šlo za hostujúcu bránu. Glaskov, Bakala. Prešovčania teraz pôsobia, ako keby hrali presilovku. Jasne držia zamknutého súpera na jeho polovici Lialka. Na poslednú chvíľu ale predsa len vyškriaval puk. Fekiač ho vracia na modrú čiaru. Berie si ho Glaskov. Šikovne sa zbavil Halušku. Strela vyšla na Bakalu. A zakončovať lepšie nemohol cez Krempaského Viktor Fekiač. Teraz veľmi dobre striedanie v podaní Prešova. Silní hráči na puku, Lialka aj Fekiač, dobre sa dokázali uvoľniť. Pomohli si nahrávkou na beka. Glaskov veľmi skúsene dvakrát našiel svojho kolegu na druhej strane. Jediné, čo tomu chýbalo, nejaká väčšie, alebo lepšie povedané, väčšie ohrozenie brány. Rozhrávka Venteleho. Vartinen to posunul na pravú stranu. Spätný puk, ktorý mal za úlohu nájsť nakorčuľovaného Vartinena. Na už stratil puk. A znova Liptáci. Vartinen na miesto rozohrávky volil ďalekonosný pokus, ktorý pokrýval bez problémov Nikita Bespalov. Sikora, Frederik Fekiač, Aurel Nauš. Rozhodol sa vystreliť. Netrafil priestor Ivaníkovovej bránky. Glaskov. Chcel vymyslieť dobrú prihrávku od mantinelu pre Čacha, pre ktorého to bolo nakoniec pridlhé. A bude veľmi ťažké obidvom tímom sa prediera tým stredným pásmom, lebo je tam nahustený veľmi veľa hráčov. Až tak veľa sa neforčekuje, hráči sú tam naskladaní. Čiže sa skúšajú aj takéto veci na hybridný icing. Sice to teraz nevyšlo, ale to neznamená, že to na budúce nevyjde. Glaskov, Velička, dával to do stredného pásma. Valek asi pokryl na Williama Čacha. Ružička urobil to veľmi zle, posúva dopredu súpera, ktorý to chcel riešiť individuálnym spôsobom a bol to Handlovský. Na druhej strane sa môže ukázať Charbonneau. Napriek nízkej postave vyškrabal puk pre spoluhráča. Toto môže byť veľká príležitosť, do ktorej sa dostal pred Velička. Prešovčania boli blízko tomu, aby poprvýkrát rozvlnili súperovú sieť. Pred Velička ale z bezprostrednej blízkosti nemieril presne. Oliver Turan. Dobrá strela, ktorú ešte nadvihol Lotyš Salia. Zatriasla sa teda iba sieť nad brankárom Ivaníkovom. Ale myslím si, že by sme si mohli pozrieť opakovaný záznam. Celá akcia, vidíme to ešte raz. Charbonneau najskôr síce stroskotal na Saliovi aj Balegovi, ale potom sme videli veľmi dobrú zadovku v podaní Čacha na Bretta Veličku. A takisto v tomto prípade chýbala už iba presnejšia koncovka. Šarišania by sa tak dostali do úvodného vedenia v zápase, ale sledujeme ďalšiu útočnú snahu východňarov. Zakončoval Albert Nauš, ale už za hosti Jurík. Dostala puk na Michalíka. Chcel si spracovať Dominika Jendroľa, ktorý si s ním poradil v rozpore s pravidlami. Budeme teda sledovať aj prvú presilovku Liptovského Mikuláša v tomto zápase. Miroslav Valach mal v tom jasno, o čo išlo v tomto súboji tejto dvojice. Dominik Jendroľ inkasuje 2 minúty za držanie protihráča. On si pomohol tou druhou rukou, ktorej nemal hokejku. Bolo to dosť evidentné.
Pre domácich je to zlé, pretože boli v tom takom dobrom rozlete. Toto ich môže do istej miery pribrzdiť. Nauš takmer dostal puk do bezpečia. Ventele nastrelil práve Nauša. Zatiaľ ešte ani jedna strela neprešla na Bezpalova. Až teraz musel upratať puk ľavým betónom. Zakončoval Lukáš Handlovský. Ventele. Liptáci okamžite sa potrebujú nastahovať do útočnej tretiny. Dobre zakončenie, hoci z ťažšieho pravého uhla dokázal pokryť Bezpalov. Venteleho prenesenie hry na pravú stranu zakončoval Martin Kryška, Handlovský. Martinen dáva to Valekovi. Fínsko-poľská spolupráca. Valeka vystrelil, Bezpalov nepokryl dostatočne puk. Lasko ho potrebuje dostať preč Bezpalov, ale tak povedia zdezorientovaný vo vlastnom brankovisku a po prvýkrát v stretnutí sa nám to začína mlieť. Pochopiteľná reakcia prešovskej braniacej štvorice, keďže hostia išli srdnato za pukom aj do brankára Bezpalova. Ružička na chvíľu ostal na kolenách, potom už išiel krotiť súpera a za hosti tam ešte prišiel zabojovať Valeka. Ale veľmi slušná, alebo aspoň dobré náznaky Liptovského Mikuláša v presilovke. Handlovský dobre zaparkovaný pred Bezpalovom, ktorému to sťažoval celú tú presilovku. Boli tam dobré momenty, aj zo strany tá strela, podľa mňa si myslím, vystrašila Bezpalova, ale je to skúsený brankár, poradil si s tým zatiaľ. Marek Zagrapan posiela puk na druhú stranu hracej plochy. Prešovčania ešte sa budú musieť brániť nasledujúcich 50 sekúnd. Elo, Jurík, nezbavil sa Frederika Fekiača. Viktor Fekiač aspoň do strednej tretiny, kde už korčuľoval Čacho. Zalia, Elo. Priestor realizovať sa pre Michalika. Tvrdá strela, ktorá smerovala na vzdialenejšiu konštrukciu prešovského brankára. Elo môže využiť voľný priestor na ľavej strane. Jurík neprenesol hru, pretože zabránil mu v tom spätný návrat Veličku. Dávid Ružička urobil to najjednoduchšie, čo mohol v danej chvíli. Poslal puk až k brankárovi Ivanikovovi, ale Dominik Jendroľ tak povediac prežil 2 minúty na trestnej lavici. Prešov Liptovský Mikuláš bez gólov 0-0. A to sa nám pomaličky bude končiť. Úvodná polovica prvej tretiny. Uhrik dostal sa do súboja s Turanom. Domáci obranca mal po ruke dvoch spoluhráčov. Rozohrávka dopredu. Michnáč si to chce sám vylepšiť. Potrebuje sa ale zbaviť Krempaského. Pokračovať môže Valent, ktorý dnes zažíva premiéru na prešovskom ľade. Kedy sa vrátil po rozohrávke zo Žiaru nad Hronom do prešovského dresu. Po 9 minútach sme gól v Prešove v zápase domácich s Liptovským Mikulášom ešte nemali možnosť vidieť, ale Prešov je aktívnejší ako súper z poslednej priečky tabuľky. Albert Michnáš zabojoval, puk si zobral Peter Valent, ktorý zažíva premiéru na prešovskom ľade. Po návrate z Žiaru nad Hronom, kde sa potreboval rozohrať po 10-mesačnom výpadku, ale zatiaľ brankár Ivanikov je spoľahlivým článkom Liptákov. Krempaský. Nemec sa ukazuje pri červenej čiare. S pukom ale na hokejke disponoval Daniel Babka.
ktorý ohrozil Nikitu Bespalova. Ale treba povedať, že zápas má dobré tempo. Obidve mužstva hrajú naplno, dohrávajú sa súboje. Nie je tam veľa vymýšľania, hrajú jednoducho do brány, snažia sa ísť do dorážky, veľa strelby. Čiže zatiaľ sledujeme solidný hokej. Vlaskov. Bakala, Čako. Charbonneau sa viac venoval Nemcovi ako puku. To je priestor a príležitosť pre Liptákov, ktorí sa síce zaťahujú za svojho brankára. Mezovský nemohol okamžite rozohrávať, nemal k dispozícii spoluhráčov. Valega spracoval si puk ľavou korčuľou, už si pripravoval palebnú pozíciu. Neúspel ale proti Turanovi. Velička. Postavenie mimo hry Prešovčanov. Bolo to na útočnej modrej čiare. Rozhodcovia teda boli nútení a prerušiť hru. Pozrieme sa na to spomalenie. Tam bol dobrý obranný zákrok hráča z Liptovského Mikuláša, ktorý pichol do toho puku a ostal ešte pred modrou čiarou. Čiže správne rozhodnutie rozhodcov. Turan. Jednoducho na krátko Michnáčovi. Ten sa to snažil prestrčiť na Valenta. Elo. Jeho backhand zachytený. Michnáč. Pekne sa uvoľnil pred súperom, ale musel si to prehadzovať na backhand, z ktorého nebol až taký dominantný. Predsa len je to ťažšia pozícia ako zakončovať z forehandu, ale Ivanikov napriek tomu musel zasahovať. Ale tu by som chcel pochváliť Michnáča. Nebal sa ísť do situácie 1 na 1. Skôr ma prekvapilo, ako všetci Liptáci to odsúvali. Nikto nevystúpil voči nemu, síce tam boli v presile. Michnáč si dovolil, vyšla mu kľúčka a nakoniec zakončil. Čiže veľmi pekná akcia bolo podaná. Odvážnemu šťastie praje. Jasne, treba to skúšať. Matúš Paločko hodil si to medzi dvojicu Šarišanov. Teraz avizovaný offside pre hostí. Na toto si ale dali zverenci trenera Milana Jančišku pozor. Krempaský. Nastrelenie na zadný mantinel od Matúša Paločka. Haluška. Súperi ho puk s Rajnohom. Uhrík. Silnejší ale boli Prešovčania. Aurel Nauš, jeho rozohrávka na pravú stranu. Puk vedie dopredu Sikora. Pripravil to Frederikovi Fekiačovi. Ten nemal veľa priestoru na premýšľanie. Musel okamžite sa pokúsiť zamieriť na bránku. Sikora. Nastrelil iba obetavého Michala Uhríka, ktorý si teraz nerozumel s Matúšom Paločkom. A môžeme teda povedať, že prichádza také zbytočné zakázané uvoľnenie Liptákov. A tak tréneri hovoria, že za icingom nič nepokazíte. Ale Prešov hrá takú zaujímavú vec, že stále tretieho útočiaceho hráča necháva dosť vysoko, skoro až na modrej čiare. Veľmi ťažko sa to bráni Liptákom, lebo keď už tam má byť či už back, alebo brániaci hráč, alebo lepšie povedané brániaci útočník, neradi sa títo hráči vysúvajú až tak vysoko hore. Preto sa aj Sikora dostal ku tej strele, ktorá bola zblokovaná, ale ako som vravel, veľmi ťažko sa na to reaguje. Ivanikov si opäť musel siahnuť na puk. Je to nástupca Tomáša Vošvrdu, ktorý sa rozhodol zmeniť pôsobisko v priebehu decembra. Najskôr vyťahol Michalovce zo 6. pozície na 3. Potom prišlo prehra v Banskej Bystrici 1-5. No a naposledy Michalovce zvíťazili v rámci východoslovenského derby v piatok. V priamom prenose nad Prešovom 4-3. A ďalšie víťazstvo dnes nemohli pridať v Poprade, pretože sú v karanténe. Znova zákrok ruského muža v hostujúcej svätyni. Pozeráme sa na Viktora Fekiača z Volenského odchovanca, ktorý najkrajšie roky kariéry strávil práve v Detve, ktorá sa presťahovala v lete do Prešova. A bude sa vhadzovať
v útočnom pásme Prešova. Čacho neúspel na vhadzovaní. Salia. Šepeleu. Poslal dopredu Handlovského. Ten sa zbavil jednoducho dvojice protihráčov. Skúsil strelu z ťažšieho uhla. Narazila len na bezpalové betóny. A teraz pekný zákrok ruského golmana, ktorým sa prezentoval pri koncovke Martina Krišku. Ešte hostia pokračujú Balegovi, ale domáci znemožnili zakončenie. Velička zbytočne v tejto chvíli špekuloval. Salia dostal na ľadovú plochu čisto Frederika Fekiača. Pokračovať mohol Lukáš Handlovský, ktorý ohrozil prešovského brankára. Teraz za toto striedanie môžeme, a teda aj musíme, pochváliť Liptovský Mikuláš, pretože zvládol to naozaj dobre. Oba týmy opäť striedajú počas plynutia hry. Mezovský. Elo. Chcel sa pohrať s Tomášom Klímom, ten mu ale nesadol na lep. Klíma. Vytvára si strelecký priestor. Pred bránkou ešte operoval Aurel Naoš, ten sa ale kruku nedostal. Juri. Takmer bol z toho prvý gól Liptákov v Prešove. Michalik mohol skorovať. Domáci teraz musia ďakovať brankárovi Bezpalovovi, keďže Liptáci dostávajú svojho supera pod tlak. Tento puk neudržal Bezpalov. Chytal ho ako horúci zemiak. Rozohrávka Turana dopredu na Aurela Naoša, ktorý už neišiel do súboja s Krempaským, keďže zaznel hvist čarového rozhodcu. Ale teraz veľmi dobrá pasáž Liptovského Mikuláša. Ešte tu začala tá predchádzajúca prvá peťka s Kriškom a Handlovským. Najprv Handlovský sa dostal do pasma, jak cez dvoch hráčov ako nôž maslom, potom zakončoval z ťažkého uhla a Bezpalov to pokryl. Tu navidíme dorážku v Krišku, kde veľmi dobre zasiahol Bezpalov zase, ktorý momentálne drží Prešov, lebo fakt mal Liptovský Mikuláš 2-3 veľmi slubné pozície, z ktorých mohol skorovať. Sýkora okamžite vyštartoval po guli. Musí zabrať proti Vartinenovi, ktorému pomáha aj Sameli Ventele. Šimon naslepo nachádza iba hokejky súpera, Matúš Paločko. Pokúša sa preniknúť po ľavej strane. Chcel zapojiť do hry za sebou korčuľujúceho Fína Vartinena. Prvýkrát sa to nepodarilo. Ďalší vykopnutý puk od Bezpalova. Domácim chcel ešte podkúriť následne Uhrík. Nebezpečenstvo v tejto chvíli zažehnané. Postaral sa o to Šimun. Ventele. Hľada niekoho voľného na rozohrávku. Teč Jakuba Nemca dopredu. Za pukom korčuľoval Turina. To je takisto druhý hráč z prvoligového Martina v rámci striedavých štartov na Liptove. Podobne ako jeho kolega Daniel Babka, ktorý má v tejto chvíli puk vo svojej moci. Vystrelil od mantinelu. Napriek tomu, že ho križoval Frederik Fekiač, nakoniec sa dostal k strele a vyzval k zákroku tohto chlapíka, Nikitu Bezpalova. 5 minút a 19 sekúnd do konca prvej tretiny. Zatiaľ stále čakáme v Metropole Šariša na úvodný presný zásah. Ale ako sme už dnes Tomáš aj rozprávali v priebehu prvej tretiny, sú naozaj veľmi dobré pasáže, či už z jednej alebo z druhej strany. Má to, dá sa povedať, hlavu aj petu. Minimálne sa prerušuje. A zatiaľ musíme povedať, že musíme byť spokojní s tými 15 minútami. Áno, myslím si, že hokej má slušné tempo. Videli sme zo pár šancí, veľmi dobré zákroky brankárov, zaujímavé individuálne akcie, nejaké individuálne chyby, ktoré ku športu patria. Ale áno, zatiaľ zápas musím hodnotiť veľmi pozitívne. Či pozitívne to vníma aj Milan Jančuška? Zapozeraný do jedného bodu, ťažko povedať, aké myšlienky sa mu víria hlavou, ale takisto musí byť do značnej miery spokojný s tým, čo zatiaľ jeho zverenci predvádzajú. A ktorí majú v dnešnom stretnutí šancu stiahnuť náskok na predposledné Nové Zámky.
ktoré sú takisto ako Slovan Bratislava, Zvolen, Michalovce v karanténe. Toto sa vyskytlo 7 prípadov ochorenia COVID-19. Jendroň. Tvrdo ho dohral Valega. Malo to svoj význam, pretože hostia manevrovali s pukom v blízkosti prešovskej bránky. Za domácich musel raznejším spôsobom prehovoriť obranca Turan, ktorý dostal puk na vlastnú striedačku, ale radšej takto, ako inkasovať. Ale Prešovčania si budú musieť dávať veľký pozor na tie buly v obranom pásme, lebo už za tých 15 minút prehrali asi 4 čisté, z ktorých boli veľmi nebezpečné strely na Bezpalova. Vidíme zase prehraté buly a musia sa brániť. Michalík. Pretečovaný puk, ktorý našiel Bezpalov pred sebou. Vlaskov ho ako keby ani nevidel. A tečoval ho Juraj Jurík. Ale Liptáci pekne jednoducho aj od mantinelu strela, lebo vedel, že tam je cloniaci hráč. Jurík veľmi dobre tečoval a zase veľmi istý Bezpalov, ktorý zachránil a pomohol Prešovčanom. Práve aj na teraz, pri tom poslednom momente som sa chcel toho dotknúť a pripomenúť, že Liptáci, ako si už ti teraz rozprával, hrajú to jednoducho. Akákoľvek šanca sa naskytne na strelu, idú do nej. Pozeráme ale snahu Kaspera Ela, ktorý opečiatkoval hornú konštrukciu Bezpalovovej bránky. Ešte z diaľky pálil Filip Mezovský. Takže teraz dve veľké príležitosti Liptovského Mikuláša. Domácich nasmeroval dopredu Sýkora. Strelu mu zrazil Krempaský. Valent bojuje za bránkou. Bol ale prikrátky na Filipa Mezovského. Kasper Elo, jeho kľučka, upokojuje situáciu prihrávkou na Mezovského. Chcel som ešte doplniť teda k tej mojej predchádzajúcej myšlienke, že Liptáci, akákoľvek snaha alebo šanca sa naskytá na strelu, nahodia to, odraží sa to a hrajú to jednoducho. To je vlastne to, čo potrebujú a takýmto smerom by sa mali uberať aj domáci. Ale videli sme aj pred chvíľkou tú situáciu 2-1, kde Bezpalová zachránila Žorčka. Hneď na to dorážka vykopol puk. Čiže momentálne sú v posledných minútach Liptáci majú navrch. Bezpalov drží Prešov a uvidíme, ako zareaguje Prešov. Turan. Atakovať ho išiel Haluška. V strednom pásme zapracoval Lialka. Pekne sa uvoľnil, mieril to vzdialenejšej konštrukcii Ivaníkovovej svätine. Nebol to vôbec zlý pokus z jeho strany. Vartinen. Zagrapan sa rozhodol zobrať mu puk. To sa mu nepodarilo. Rozhorávka Venteleho. Jemný teč Daniela Babku. Priestor ukázať sa v útočnom svetle pre Viktora Ďurinu. Ale hra Liptákov odvrátená na vlastnú polovicu. Šepelev. Po ňom Salia. Chcel si to prikopnúť. To bolo ale pridlhé. Puk išiel priamo k Jendroľovi, ktorému pomáha William Čako. Velička už sa potreboval otočiť správnym smerom. Čako stále v individuálnom postupe do útočného pásma. Až pri mantineli ho odbrojil Šepelev. Laskov, Čacho, Velička, Charbono, poradil si s Mezovským, Laskov, Ružička, tvrdá strela, ktorá išla tesne vedľa, neprehľadná situácia už sa tvorila v hostujúcom medzikruži. Nezorientoval sa však v nej ani jeden z Prešovčanov, jednoduchá akcia, na ktorej konci bol obranca Mezovský. Charbono chcel to posunúť jednoducho po zakrižku. Je už ale Handlovský. Z dobrej pozície ho vytlačil Rajnoha. Kryška dával to za seba. Našiel iba Zagrapana, ktorý neoslobodil Prešov. Respektíve neupratal puk do bezpečia Bezpalov. Ostal na betónoch, čakajúc strelu, ktorá nakoniec prišla. Puk sa minoril spoza Martina Kryšku.
je príležitosť zatiaľ najväčšia v tomto zápase. Do konštrukcie bránky namieril fínsky útočník Kasper Elo a potom z diaľky prišla strela ešte Filipa Mezovského, na ktorú reagoval vykopnutím puku Nikita Bezpalov. Šimon je prestrčil sa po ľavej strane, teraz nemohol vojsť do tretiny. Mal tam až dvoch spoluhráčov. Až v tejto chvíli môže hra pokračovať. Valent dobre zamieril, ale vystrelilo aj vyrážačka Ivaníková. Michali snaží sa o spoluprácu s Juríkom. Valent. Michnáč chcel z prvej poslať dopredu Šimuna. Tento zámer českému útočníkovi, ktorý je v Prešove na hosťovaní z extraligových českých Budejovíc, nevyšiel. Dominik Jendroľ. Skúsil presne namieriť na Ivaníková. Ten iba jednoducho zastavil puk. Začala nám plynúť posledná 60 sekundovka úvodnej tretiny. Prešov Liptovský Mikuláš stále 0-0. Dianie na ľade ale je celkom dobré a pomerne živé. Uhrík. A nemohol hrať, pretože hostia sa dopustili offside. Bola príležitosť Prešova, ktorú mal Peter Valent. Ale aj v tomto zápase sa ukazuje, že prečo tieto mužstva momentálne inkasujú veľa gólov. Nie sú takí kompaktní v defenzíve, nedostupujú hráčov, chýba tam tá agresivita. Možno aj nejaké systémové chyby, ktoré hráči úplne nedodržiavajú. A potom z toho vznikajú veľké šance na oboch stranách. Ivaníkov vyrazil puk iba pred seba, ktorý ale nemohol následne sledovať Čachov. Turán môže to hodiť na druhú stranu Veličkovi a Prešov vedie 17 sekúnd pred koncom úvodného dejstva. Už 1-0. Všetko to začalo od Olivera Turana, ktorý počkal si na vhodnú príležitosť. Mal na sebe viacero protihráčov. Na druhej strane tento muž pred Velička bol pozabudnutý pred Ivaníkovom. Dostal prihrávku, razantne zakončil a Prešov vedie. Ešte raz Oliver Turan pekne sa predral popri Krempaskom a úplne osamotený. Ešte aj Viktor Ďurina sa nestihol vrátiť, aby pokryl kanadského strelca úvodného gólu v zápase. Pekná práca a prehľad Olivera Turana. Urobil to veľmi dobre. Tam by som pokarhal trošku krídlo. Musí Liptovského Mikuláša musí ten puk dostať von, najmä keď je to 17 sekúnd pred koncom, alebo vtedy ešte to bolo trošku viac. Turan sa veľmi dobre zorientoval, využil to, že všetci Liptáci pozerali len na puk, nikto si nehľadal voľného hráča, ktorý tam nakoniec vyplával a vlastne to dostal do prázdnej brány. Pre Veličku je to 12. presný zásah sezóny, potvrdzuje tak strelecké kvality, vďaka ktorým ho Prešovčania angažovali v letnom období. Úprimne sa priznám, že dosť často si ho milím so Šarbonom, čo sa týka pohybu na ľade. Majú aj rovnakú výšku, aj... Aj praváci sú. Ešte posledné vhádzovanie v tejto časti hry. Vartinen sa nevedel dohodnúť s Kryškom, kto sa zhostí tejto úlohy. A prvá tretina skončila. Prešov vedie po 20 minútach nad Liptovským Mikulášom 1-0, pretože gól vsietil pred Velička. Pekná robota, Turana, prihrávka, koncovka Veličku. Tento moment sa zrodil 17 sekúnd pred uplynutím prvej časti hry. Takže po prvej tretine Prešov Liptovský Mikuláš 1-0.
Zhruba o minútu a 20 sekúnd sa nám začne druhá tretina stretnutia 33. extraligového kola medzi Prešovom a Liptovským Mikulášom. Domáci hokejisti zatiaľ vyhrávajú najtesnejším rozdielom 1-0. Videli sme Olivera Turana, ako zabojoval o puk, naservíroval ho Veličkovi a Evgeni Ivaníkov bol absolútne bezmocný na jeho koncovku. Stalo sa to 17 sekúnd pred koncom prvej tretiny. Prvá tretina mohla byť zároveň nositeľom viacerých golových okamihov, pretože bola živá z obidvoch strán a pomerne zaujímavá. Ešte raz si zopakujeme pomer striel 16-24. Naozaj ukazovateľ, ktorý sa len málo kedy vidí na našich ľadoch po prvej tretine. Špeciálne vtedy, ak hrá 10. tým s posledným. No a zatiaľ aj to vylúčenie. Ernest Bokroš, ktorý má po svojej teraz už ľavej ruke prezidenta klubu Roberta Ľuptáka. Na ešte program dnešného 33. okliešteného kola, ak to môžeme takto nazvať. Banská Bystrica vedie nad Spiskou Novou Vsou 2-0. Trenčín prehráva s Nitrou 2-5. No a stretnutia Poprad Michalovce, Nové Zámky, Slovan Bratislava a Zvolen Košice boli odložené kvôli karanténám Michalovčanov, Bratislavčanov, Novozámčanov aj Zvolenčanov. Všetko je pripravené na začatie druhej tretiny, ktorá v tejto chvíli odštartovala. Bentele. Kryška. Rajnohovi odskočil puk. Prešov do pásma, vracal pred Velička. Vartinen. Myslím, že sa puk zasekol do dvierok, ktorý pomýlil nielen hráčov, ale aj nás. Ešte raz prihrávka, ktorú posielal Vartinen Ventelemu. A keďže tam bol hlavný rozhodca, tak radšej urýchlene pískol do pišťalky. Teraz je už všetko v poriadku. Puk s ligovým logom je už v rukách jedného z čiarových rozhodcov, ktorý ho bude vhadzovať medzi hokejky Valenta a Kaspera Ela, ktorý v prvej tretine mienil do spojnice prešovskej bránky. Sikora. Aurel Nauš. Valent. Elo ale s ním výborne drží krok. Nedovolil mu takmer nič vymyslieť. Ivaníkov. Rozohralo to takmer na Prešovčanov. Šepelev. Michalík. Zaujímavá pozícia na vyrovnanie, ktorú mal Juraj Jurík. Bolo to niečo obdobné ako pre Breta Veličku v prvej tretine. Tlak Liptákov trvá, Šepelev, aj on myslím mieril do konštrukcie bránky. Takže sa pridáva k Kasperovi Elovi, ktorý rozozvučal prešovskú bránku. Uhrík, Krempaský, mohol strieľať, keďže na ľade sa ocitol Aurel Nauš. Valent narušil prihrávku Mezovského. Statočne ale bojuje Jurík. Krempaský. Uhrík to vyskúšal z modrej čiary. Bez palov betónmi dokázal zabrániť streleniu Liptovského gólu. Sikora proti dvojici Mezovský Haluška. Krempaský minul puk. Dohral ho v zápätí Viktor Fekiač. Oliver Turán. Šimún. Polozil Krempaského, prihral Jendroľovi, ktorý od vlastnej striedačky sa pokúsil ohroziť Ivaníkova. Viktor Fekiač. Lichnáč, nezobral si puk, ten je v moci
hostujúceho Halušku. Jendroli. Poslal puk iba hosťom do moci. Zakončenie z backendu v podaní Matúša Paločka, ktorý už sa zdalo, že možno ani nevystrelí. Napokon si našiel cestičku, aby dal zabrať Bezpalovovi, ale ten si pripisuje úspešný zákrok. Ale veľmi dve dobré situácie Liptovského Mikuláša, po ktorých mohli skorovať. A na druhú stranu veľká nekoncentrovanosť v obrane Prešova. Prenesli si to už z prvej tretiny, kde majú také hluché miesta, nedokorčujú hráčov, alebo nedostanú sa spod tlaku úplne jednoducho nejakým momentem ním po mantinel zabojovaním a z toho potom pramenia šance Liptákov. Veľká. Atakuje ho Ventele. Rajnoha. Rialku nedokázal pokryť ani jeden z hostí. Robustný Ukrajinec. Dostáva puk na Ivaníkova. Ale už sledujeme snahu rozohrať Viktora Ďurinu. Za domácich Frederik Fekiaš. Dlhá prihrávka. Ak by Zagrapan mal lepšie položenú hokejku na ľade, možno by sa aj dostal do menšieho nájazdu na hostujúcu bránku, ale takto to je iba z toho prešovský icing. Tu bola tá z úvodných príležitostí druhého dejstva, do ktorej sa dostal obranca Alexander Šepelev. Dobre vyhodnotil situáciu, že nestrieľal z prvej, videl, že tam má ešte veľa miesta, spracoval si puk. Všimol si, že Bezpalov je v tom tzv. BH reverze, má tam miesto okolo hlavy, vyskúšal to, pre jeho škodu trafil z hrbky. Bezpalov už druhýkrát v dnešnom zápase mal dobre postavenú branku. Artur Salia, jeho strelecký pokus. Handlovský sa musel naviackrát zorientovať. Čacho nevyzrel na Saliu. Bojuje ešte Charbonneau. Šepelev. Vyhrávka na pravú stranu Kryškovi. Tento chcel hodiť z forehandu na ľavý kruh, kde sa presúval obranca Šepelev. Ivaníkov išiel laxne za pukom aj proti Aurelovi Naošovi, ktorý si to chcel ešte celé vylepšiť. Zapojiť do diania Valenta. Sikora. Problémami, ale ustal v súboji o útočnú tretinu. Turan rozhodol sa vystreliť. Strela mu vôbec nesadla podľa predstav. Navyše stráca puk. Dopredu uniká Elo. Na druhej strane mu sekunduje Juraj Jurík. Ale Kasper Elo sa rozhodol pre individuálne zakončenie, s ktorým si poradil Bezpalov. A hneď to môže horieť na druhej strane. Valent vystrelil. Ale myslím, že aj s prispením Krempaského nebola to razantná strela a puk sa iba tak doklzal ku brankárovi Ivaníkovovi. No ale Liptáci sa zrážajú sami. Toto už je asi štvrtá alebo piatá šanca, ktorá mohla skončiť golom, ale Bezpalov je dneska zatiaľ výborný. A veľmi ťažká situácia pre Turana, ktorému skákal ten puk pomedzi nohy. Z toho pramenilo to 2-1. Ale zase na druhú stranu Liptákom sa nemôže stávať, že z veľkej šance Liptákov potom darujú šancu Prešovčanov. Nasledoval ako keby taký prepad v strednej tretine a potom už to išlo. Mezovský. Haluška na chvíľku si pokryl puk pred Frederikom Fekiačom. Pre hostia ale málo platné. Krempaský. Mezovský. Frederik Fekiač čisto telom dohral Adama Halušku. Šimun. Michnáč. Skúsil šťastie spoza ľavého kruhu, ale Evgenij Ivaníkov bol pripravený reagovať. Aj doterajších 5,5 minúty z druhej tretiny v živom duchu. Určite zápas v dobrom tempe. Aktéri sa snažia držať v jednej línii. Ale takisto aj šance. Už nám mali možnosť vidieť
Liptovci mali dve šance, potom aj Prešovčania z následného protiútoku, keď sa nepresadil Valent. To je však dôležité, že týmy sa snažia hrať, že si uvedomujú vážnosť situácie, najmä Liptovci, ktorí sa krčia iba s 27 bodmi na chvoste ligového pelotónu. Bentele, pekná strela švihom, bez palov, absolútne znemožnený výhľad. Golovú koncovku nám ale nepredvedol Daniel Babka. A už zagrapan. Prihrávka na útočnú modrú čiaru. Sikora to ešte chcel prenechať Lialkovi. Namiesto toho musia Šarišania trieliť dozadu. Dobrá obrana robota od Dominika Jendroľa. Štvrtá formácia Liptákov už bola dlho na ľade. Viktor Ďurina teda iba jednoducho poslal puk súperovi, aby mohol striedať. Ale v tejto chvíli zakázané uvoľnenie, ktoré vyprodukovali prešovskí hokejisti. Ale tu sa zase môžeme pozrieť. Ventela, vidno, že túto sezónu mu to bodovo chutí. Dovolil si peknú kľučku. Zase dobrá clona, plus pred bezpalovom stále ešte aj jeho braniaci hráč nič nevidel. Aj tak si s tou strelou poradil, aj s následnou doražkou. Dnes mu musia spoluhráči ruky nohy dostávať takého. Šepeleu. Glaskov odstrkoval Valegu, aby si úspešný zákrok mohol pripísať bez palov. Ale celkovo mám dojem Šepeleu. Je to hráč, ktorý obľubuje strely hore, pretože aj z tej prvej v dnešnom zápase, ktorá bola taká najvýraznejšia, to mieril do konštrukcie. Teraz takisto sa chcel využiť to, že Bezpalov bol v obklopení Valegu a ešte aj prešovského braniaceho hráča. Takisto to tlačil hore. Nepodarilo sa mu to tam. Uvidíme, či nakoniec možno nezvolí štýl zakončení, alebo je to jeho parketa dostávať puky hore. Kriška. Salia dostala len prudkú prihrávku na Korčule. Charbonneau. Pekne to pripravil Veličkovi, ten je v priestore medzi krúmi. Ešte sa to snažil vyšperkovať finálnou prihrávkou svojmu krajanovi. Bolo to už ale z jeho strany navyše. Snaha o rýchlu kontru v podaní Liptákov. Bezpalov sa iba pozrel za pukom a Prešovčania idú dopredu. Čacho ťaha akciu po ľavom krídle. Je tam Velička, Čacho to ale chcel zobrať na seba, prestrelil svoj cieľ a tak dopredu môžu ísť hostia. Handlovský, tvrdá delovka, ktorá zaznela aj s hvizdom čiarového arbitra. Ospravedlnenie skúseného útočníka z Banskej Bystrice. No ale pekne sa nám to prelieva z jednej strany na druhú. To je to, čo chcú diváci vidieť, či už pri televíznych obrazovkách, alebo aj tu prítomných v prešovskej Ice Arene. Naozaj je to zatiaľ pekný zápas, tesný zápas. Brankári ukazujú, čo to zo svojho umenia. Ale takisto Liptáci napriek tomu, že sú poslední v tabuľke, v dnešnom zápase takýmto dojmom ani nepôsobia. Hello. Jurík. Neprebral si prihrávku. V zápäti mu ju nemohol vrátiť Filip Mezovský. Rajnoha potrebuje zabrať v súboji s Michalíkom, aby nedošlo k ohrozeniu jeho gólmana. Valent. Nauš. S komplikáciami, ale predsa len spracoval ťažký puk. Ešte pri štipke šťastia to mohlo preniknúť na Sikoru. Ružička. Prihrávka za bránku. Sikora. Pekne to vymyslel pre Ružičku. Puk neprešiel z jeho hokejky. Pokračovať môže Aurel Nauš. Ružička už robí problémy Mezovskému. Laskov. Robil to rozumne popri Mantinelli. Valent.
ale Nauš bol sústredený na striedanie. A tak Prešovčania prichádzajú o útočné pásmo. Šimun. Trempaský ustal súboj. Dominik Jendroľ zvalil na ľad Matúša Paločka. A hra je prerušená. O chvíľu sa dostaneme do druhej polovice základnej hracej doby. Prešov vyhráva od 20. minúty nad Liptovským Mikulášom vo vlastnej aréne 1-0. Zatiaľ jediným strelcom dnešného duelu Kanaďan Brad Velička. Michnáč. Prešovčania uspeli na vhadzovaní. Jurík. Rýchlejší bol ale Viktor Fekiač. Šimún. Dobrá sťahovačka proti Mezovskému, ktorý musel proti nemu použiť silu. Bolo to ale v rámci pravidel. Viktor Fekiač vyskúšal koncentráciu Evgenia Ivaníkova. A pozeráme drobnej šarvátky, ktorá je veľmi rýchlo zažehnaná. Obrazom i zvukom sa opäť nachádzame na zimnom štadióne v Prešove. Koňare vyhrávajú nad Liptovským Mikulášom 1-0. Ale prešovský súper v tejto časti hry už nebol ďaleko od toho, aby dokázal vyrovnať. Zatiaľ proti nemu hrá aj potrebné šťastíčko, či brankár Nikita Bezpalov. Čacho. Vartinen bez hokejky, domáci to môžu využiť. Rajnoha. Dostal sa sám do drobných problémov, ktoré sa zdalo, že ustojí. Pod backendovou nahrávkou Charbonovi. Teraz Jonathan Charbono. Pred útočnou modrou čiarou. Aktívne napádaný Uhríkom. Uhrík, Vartinen, pekná dlhá prihrávka, pokus sa dotkol Haluška, ale nepreniesol ho na Matúša Paločka. Frederik Fekiač, tvrdá strela po ľade. Michnáč. Ružička, hľadal Jalku alebo aj kapitána Zagrapana. Čepeleu, Kryška. Prihrávka vľavo pre Handlovského. Ale už Glaskov pekne sa zbavil Liptovsko-Mikulášského útočníka. Ružička našiel presne Zagrapana, ktorý ale mieril iba do pripravenej lapačky brankára Evgenia Ivaníkova. To je presne teraz. Chcel by som sa oprieť trošku o tento moment, tak ako Liptovský Mikuláš v prvej tretine, predovšetkým v prvej tretine. Tu si ešte zopakujeme peknú momentku v podaní Ivana Glaskova, ktorý sa elegantne zbavil Lukáša Handlovského. No a k tomu, čo som naznačil, takisto bolo to tiež jednoduché z prešovskej strany. Jedna prihrávka, vyskúšaná strela, ale brankár Ivaníkov bol na mieste. Jasné, za kým mu tá strela až tak nesadla, ale asi ten
Zadanie je jasné asi na oboch stranách. Nič nevymyšľať, ísť jednoducho do brány, vytvoriť tlak, doraziť puk a snažiť sa skorovať. Elo snažil sa pomôcť Juríkovi. Valenc si už nenašiel cestu k puku. Snaží sa ho ale získať napádaním hostujúcej rozohrávky. Dominik Jendroľ. Michalík. Juraj Jurík neúspel z backendovho pokusu. Krempaský. Turan. Nerozohral puk podľa predstav. Môže sa to pokúsiť napraviť. Darí sa mu to, ale iba do polovice, pretože Matúš Paločko mu neumožnil opustiť vlastnú obranu tretinu. Začína sa črtať problém pre Prešov. Adam Haluška, Michal Uhrík s pukom. Dostáva sa do dobrej pozície. Vartinen. Nauš mu stečoval pokus. Valent. Nezachytil skackajúci puk. Vartinen. Uhrík pretlačil sa cez Turana. Vylepšil si pozíciu a nekompromisne vyrovnáva na 1-1. 6 minút a 54 sekúnd. Už teda došla aj chvíľa Liptovského Mikuláša. Ako keby Michal Uhrík si povedal, idem do toho. Preštrikoval sa pekne medzi prešovské kruhy. Výborne zamieril. Ešte raz sa na to môžeme pozrieť. Prešiel cez Turana. Pekne sa uvoľnil ďalšou kľúčkou na Viliama Čacha. Urobil si streleckú pozíciu pred Bezpalovom. Nekompromisné zakončenie 1-1. Ale dostal chytrú prihrávku od Vartinena. Bol v rýchlosti. Turan to mal ťažké, lebo celá tá obrana bola odsúvaná. Bola skôr v stoji. Nezachytil to na korčulovanie. Pekne si to hodil o mantinel. Dostal sa na stred. Výborná strela. Čiže klobúk dole pred Uhríkom, ako celú situáciu vyhodnotil. Ako sa dostal najprv cez jedného obrancu, potom cez druhého a veľmi pekne zakončil. Liptovský Mikuláš sa teda dočkal svojej chvíle. Je vyrovnané 1-1. Dobrý a zaujímavý hokej, ale pokračuje stále. Šimún, Rajnovhová delovka. Ďalšia prichádza od Frederika Fekiača, ktorú neusmernil tečom do bránky Michnáč. Rajnoha, v tesnom závese Viktor Ďurina. Ale bývalý trenčiansky obranca zrýchľujú pohyb. Sikora nezískal puk a Valega. Podobný typ hráča ako na prešovskej strane Lialka, pravák a takisto dominantný na puku. Kryška. Takmer to zachytil Handlovský. Krempaský. Kryška. Puk je v útočnom pásme Liptákov. Ale disponoval ním Rajnoha. Krempaský neprestrčil Lialku. Handlovský. Už mohli hostia vyhrávať. Zaujímavá situácia, po ktorej ale Šarišania neinkasujú. Ale ako keby dvihnutý varovný prst Liptákov. No, najprv som chcel Prešovčanov pochváliť, ako zareagovali na ten inkasovaný gól, že hneď sa dostali do tlaku. A teraz séria chýb v obranom pásme. Párkrát úplne naslepo odstrelený puk do priestoru, kde Prešovčania neboli. Puku sa stále zmocnili Liptáci. Nakoniec aj teraz Rajnoha. Celé to vzniklo na tom, že už mal toho dosť. Dával križnú náhrávku cez dve pásma. Dobre vystihnutie tej nahrávky.
sa mi zdá, že to bol obránca Krempasky. Zase dostali sa do tretiny. Bol tam aj nejaký náhodný odraz, ale zase všetko museli riešiť bez palov. A riešil aj ďalovku obrancu Vartinena, Ventele. Michalík strieľal švihom. Jurík neubrzdil pred Bezpalovom. Nešlo ale o žiadny neumyselný faul. Rialka prepadol na útočnej modrej čiare. Zo zadu mu ale poskytol pomocnú ruku Ružička. Ale hra je prerušená, pretože sme videli prihrávku rukou. No a 4 minúty a 33 sekúnd do konca druhej tretiny. Prešov Liptovský Mikuláš už 1-1, pretože vyrovnával v 34. minúte Michal Uhrík po peknej, viac menej individuálnej akcii, ktorej síce predchádzala dobrá taká schovaná prihrávka Vartinena, ale potom Michal Uhrík, nakoľko je to už skúsený extraligový hráč, vedel, čo má s pukom urobiť, urobil peknú fintu, uvoľnil sa v priestore medzi kruhmi. Na reklamnej prestávke si zrekapitulujme góly. Takto sa zrodil prvý prešovský, ktorý zariadil Brett Velička po prihrávke Olivera Turana. No a potom aj Michal Uhrík. Takto sa elegantne zbavil Viliama Čacha a poslal prudký švih do Bezpalovovej svätine. A bude pokračovať zo stredného pásma. Haluška sympaticky zabojoval. Puk dostáva Šepeleu. Tu je Uhrík. Solidná strela z modrej čiary. Ale už Liptáci potrebujú zorganizovať zadné rady. Čacho neprestrčil puk na Veličku, ktorý po kontakte s jedným z hostí skončil na ľade. Bez prilby vidíme hostujúceho brankára Ivaníkova. Ešte raz si to celé zopakujeme. Prihrávka na Šarbonova. Tento dával Čachovi, ktorý z prvej nastavil puk smer brána. Tam ešte išiel srnato útli Velička. Ale pod tlakom práve Michala Uhríka skončil na ľadovej ploche a hostujúci brankár bez prilby. Ale vidno, že táto lajna Prešovčanov si veľmi dobre rozumie, už je to asi tretia zaujímavá príležitosť, ktorú mali v tomto zápase. Raz v prvej tretine, kde mal Velička takmer odkrytú bránku. Na začiatku druhej tretiny to trošku zase prespekulovali, že chceli to hrať do prázdnej brány. A teraz tiež veľmi zaujímavá príležitosť. Andlovský sa derie dopredu. Posiela puk Kryškovi. Hostujúci kapitána to dostáva na Mezovského. Opäť Kryška. Svojím streleckým pokusom iba vyprášil betóny a ďalší náznak šarvátky. Okamžite po odpískaní v netradičnej pozícii sa ocitol William Čacho, ktorý chcel upratať Poliaka Valegu. Obaja sledovali akciu Liptákov a následne ste už videli reakciu prešovského útočníka. Bola to však situácia, ktorá si nevyžadovala vylúčenie. Hra teda pokračuje 5 proti 5, 3 minúty a 38 sekúnd do konca prostredného dejstva. V prešovskej Ice Arene je zatiaľ nerozhodné skóre 1-1. Jendroľ. Aurel Nauš pustial sa do súboja 1 proti 1. Vartinen si ale splnil obrané povinnosti na 100%. Dominik Jendroľ. Oliver Turan. Nauš to mal na dlhú hokejku od Sikoru. Elo.
dnešnom zápase jeho plný ľad, jeho cítiť. Tu je Ventele, úplne jednoducho, až komfortne by som povedal, si nakorčuľoval pred domácu bránku. Nikita Bezpalov sa musel opäť vyznamenať ďalším zákrokom, pretože už to zaváňalo problémom. A ešte raz si to môžeme pripomenúť, ako sa to celé zrodilo. Sameli Ventele úplne ako keby deň otvorených dverí v prešovskej defenzíve. Až potom Jendroľ už pokrýval Juraja Jurika, kedy už bolo prakticky neskoro. Ale najprv treba pochváliť Ela. Dobre vyhodnotil situáciu, vrátil sa trošku naspäť. Nahrávka cez celé pásmo po modrej čiare na Venteleho. Ten tiež hore hlava, všimol si, že Valen mu dal veľa priestoru, skúsil sa natlačiť. Veľmi pekná akcia. Uhrík. Liptáci v snahe o rýchlu kontru. Tvrdý projektil z hokejky, Šepeleva schytal jeden z braniacich Prešovčanov. Rajnoha môže vypáliť švihom. Avšak kým si spracoval puk, už boli Liptáci vzadu zosúladení. Šimún z ťažkého uhla. Ešte Šimún. Hodil si to na forehand. Dobrá myšlienka urasteného prešovského útočníka, ktorý zamieril do Metropoly Šariša v krátkom pôsobení v minulej sezóne v Rodných Topolčanoch. A toto bude rozhodujúce zakázané uvoľnenie. Robert Ľupták jasne dáva najavo a vyjadruje podporu hráčom Prešova, ktorí už nevyhrávajú od 34. minúty. Pán tréner Jančiška radšej berá oddychový čas, lebo táto lajna Liptákov je na lade už dlhšiu dobu. Ale ešte si zrejme bude musieť počkať. Tak nie. Dostal teraz aj vysvetlenie od hlavného arbitra Miroslava Valacha. Zrejme asi pri najbližšom prerušení hry by sa to mohlo zrealizovať. Ťažko povedať, čo si povedali. Galička. Charbonneau. Šepeleu. Salia. Kriška. Znova Liptáci sa chcú prezentovať jednoduchosťou v prechode do útočnej tretiny. Salia. Viktor Fekiač prišiel dohrať Saliu za predchádzajúci súboj. Pardon, bol to Brad Velička. Ten predchádzajúci súboj so Charbonneau. Handlovského robota. Už bol viac z uhla, ale napriek tomu sa pokúsil ohroziť Bezpalova. Valega. Prempasky. Tvrdá strela tesne vedľa. Prebieha nám záverečná minúta druhej tretiny. Opäť Martin Krempaský. Ten takisto dnes vyčnieva s radou zadákov. Snaží sa čo najviac zapájať do hry. Ale už Prešovčania glaskou. Čacho. Od zadného mantinelu sa puk dostáva pred Alberta Michnáča. Ten ale padol. A po kontakte s Handlovským. Jeho rozohrávka na pravé krídlo Kriškovi. A obranný zákrok hokejkou od Olivera Turana. Ešte 27 sekúnd nás delí od druhej sirény. Vhadzovanie po ľavej ruke Nikitu Bezpalova. Na vhadzovaní Elo. A proti nemu Eduard Šimún. Jendroľ. Ventele. Jurík. Sikora. Bartinen. Už to hostia pravdepodobne nestihnú. Sú ďaleko od bránky, ale predsa len možno ešte niečo ukáže Finn Bartinen. Tak iba ľahučké zakončenie po ľade.
ktoré sa nemohlo ujať. No a druhá tretina sa končí výsledkom 0-1, celkovo teda 1-1, pretože v druhej tretine bol za hosti úspešný útočník Michal Uhrík. Tu je golová radosť Liptákov po jeho presnom zásahu do bránky Nikitu Bezpalova. Takže po 40 minútach prešiel Liptovský Mikuláš 1-1. Zhruba o minútku sa nám začne záverečné dejstvo zápasu 33. kola typu z Extraligy medzi Prešovom a Liptovským Mikulášom. Nerozhodné skóre 1-1. Prvý gól zaznamenal Brad Velička ešte v 20. minúte prvej tretiny. No a rovnakú odpoveď nám ponúkol v 34. minúte. Michal Uhrík šikovne sa zbavil Viliama Čacha a poslal nekompromisný puk za Nikitu Bezpalova. To boli zatiaľ len dva gólové momenty tohto zápasu. Štatistický ukazovateľ 26-44. Naozaj výrazná strelecká preváha posledného celku našej extraligy. Uvidíme, aký bude záverečný súčet striel. Tu je Ernest Bokroš, jeho naprotivok Milan Jančuška. No a ešte si môžeme pripomenúť výsledky dnešného oklieštěného kola. Banská Bystrica nakoniec vyťazila nad Spiskonovou 3-2 po samostatných nájazdoch. A Trenčín prehral aj po dvoch dňoch s Nitrou, tento raz doma, vysoko 3-6. Tu máme pri Torise všetko otvorené. Frederik Fekiač poslal prihrávku Erikovi Rajnohovi. No a uvidíme. Pravdepodobne tretie dejstvo bude v znamení toho, to urobí chybu. Ten bude píkať. Uvidíme, či náhodou ešte nás nečakajú nejaké gólové preteky, za ktorý by sme určite boli radi. Ale počkáme si na to, čo nám ponúknú aktéri tohto zápasu. Ventele. Lebo si priestor na strelu. Zastavil ju Čacho. Charbonneau chcel sa pustiť do súboja jedného proti jednému. Následne si to odskákalo Vartinen. Pretečovaný puk, za ktorým už nešiel Elo, pretože rozhodcovia zastavili dianie po 56 sekundách z poslednej tretiny. Treba dnes pochváliť aj atmosféru na Zimaku. Aj keď môže byť len obmedzený počet ľudí, myslím si, že fanúšikov je dosť počuť. A po dlhej dobe je to veľké spestrenie určite aj pre hráčov a aj pre každého. Ten hokej má zrazu iný náboj. Jurík. Láskov odstavil telom približne rovnakého Kaspera Ela. Ale v krátkom úseku ďalšie prerušenie hry. Prešovské zakázané uvoľnenie. Vidno mierne napätie na Milanovi Jančuškovi, ktorý zrejme premýšľa nad tým, ako sa tento súboj
jeho posledného týmu s 10. celkom skončí. A nemusí to byť len práve v tomto zápase, ale celkovo. Ako to vyzerá s postavením Liptákov v tabuľke, ktorí sa nachádzajú v situácii, kedy naozaj súrne potrebujú bodovať. Uhriť. Krempaský nezachytil puk. Matúš Baločko. Uhriť. Blokuje ho Viktor Fekiač. Uhriť. Mer vsietil druhý hostujúci aj svoj gól. Baločko. Maloška. Dáva to dozadu Mezovskému. Ten chcel nájsť Krempaského, ale neumyselne zamestnal Prešovčanov. Takže už za Liptákov Daniel Babka. Solídne atakovaný Michnáčom, ktorý zobral mu puk. Rajnoha. Frederik Fekiač. Krempaský. Nešiel do rozohrávky. Jurina. Posilujúci tréneri znova posielajú do hry poslednú formáciu v zložení Nemec, Jurina, Babka. Aby si aj oni čo najviac užili extraligovú atmosféru. Za domácich zabojuje Rajnoha aj proti Handlovskému. Balegov backhand nebol prestrčený pre kapitána Krišku. Vartinen. Ventele. Prihrávka Balegovi. Sýkora. Vartinenová strela. Spoza útočnej modrej čiary Bezpalov ju vytesnil na ochranu sieť. Ale vidno, že momentálne je to také trošku opatrnejšie. Vyšla tretia tretina, nerozhodný stav. Obe mužstva potrebujú tieto tri body ako sol. Chcú ukončiť tú sériu. A, takže niekde ten hokej trošku opatrnejší. Ružička. Charbonneau. Problémy mu robil Šepelev. Čacho dáva puk za seba. Charbonneau berie ho Elovi. Jurík. Dobre sa postavil William Čachov. Ťahá prešovskú akciu dopredu. Pekné zakončenie od Veličku, ktoré musel likvidovať Ivanikov. Pokus číslo 2 v podaní Veličku. Čacho aj so šťastím manévroval s pukom, to už je ale minulosťou, keďže si ho získal poľahky Lotyš Artur Salia. Uhrík. Dominik Jendroľ. V tradičnej póze, kedy pribil súpera na mantinel. Bolo to tvrdé, ale zároveň čisté z jeho strany. Za spomenutie stojí jeden vylúčený hráč. Čo znamená, že disciplína je na mieste. Hoci sa hrá miestami tvrdo, ale aj čisto. A takisto je sympatické, že oboj strane sa týmy venujú hre, neprepadáva to, že do žiadnych zákerností ani podobných vecí. Naozaj, dnešný súboj je iba o hokeji. Maluška. Problémy, ktoré mu vyrobil Jendroľ.
Valent, vzhľadom k tomu, že je nižší ako Babka, potreboval si ho odhodiť, aby si zobral puk na hokejku. Súboj tejto dvojice vyznel v prospech hostujúceho útočníka. Ventele nepresadil sa proti Aurelovi Nalšovi. Dopredu môže štartovať z pozície zadáka Turan. Ale hneď pri prvej príležitosti nastrelil súperové nohy. A navyše krátko na to prišiel opuk. Michnáč už naznačoval, že by sa aj uvoľnil do nájazdu. Nechýbalo veľa. Frederik Pekiač vyzval k zákroku Evgenia Ivanikova. Strelou z väčšej vzdialenosti. A pre istotu sa ešte pred ním objavil domáci útočník Eduard Šimon. Pohľad Ernesta Bokroša nasvedčoval, ako keby hľadal niektorého hráča, ktorého by potreboval v danej chvíli. Preplietal očami. Alebo možno len sledoval podanie hokejky, ťažko povedať. Ale každopádne nám poskytol veľavravný pohľad. Je ich tam riadne dosť na tej striedačke. Ale dnes je to 6 zástupcov na prešovskej striedačke, ktorá sleduje aktivitu Viktora Fekiača a Eduarda Šimuna. Ďalší náznak šarvátky. Z Liptákov je hráč, ktorý sa nebojí takýchto momentov, Artur Salia. Ešte raz čistil priestor pred Ivanikovom a z toho vznikla táto strkanica, po ktorej sa takisto nebude vylučovať. Ale dnes si myslím, že aj rozhodcovia veľmi dobre zvládajú tento zápas. Takzvané, akože keď sa o nich nevie, tak pískajú dobre. Nevstupujú ani veľmi do týchto vecí, lebo vidia, že to nie je nič vážne. Nevylučujú za nejaké hlúposti a nechávajú hre voľný spad. Frederik Fekiač, odrazený puk, ktorý nemal šancu upratať do siete Šimun. Šepeleu, po ňom kapitán Kryška. V strednom pásme ale nepochodil Lukáš Handlovský. Eduard Šimun uplatnil svoju výšku aj kilogramy proti Saliovi, s ktorým sa začínal dostávať do kontroverzie. Valega upokojuje situáciu a navyše môže nasmerovať svoj tým do pásma. Kryška len tak prestrčil puk, ktorý skončil pri Nikitovi Bezpalovovi, ktorý dúfame, že dnes nebude musieť predčasne končiť. Zatiaľ tretia tretina sa nesie v tom duchu, ako sme naznačili v našom prestávkovom štúdiu, že to bude opatrné a môže rozhodnúť iba jeden gól. Zatiaľ aj vidieť, že týmy k tomu takto pristupujú. Charbonneau neprestrelil Krempaského. Glaskov. Čacho. Valička. Pekná strela švihom. Tento raz neskoroval Ružička. Dáva to úmyselne na zadný mantinel. Tam si už puk preberá Charbonneau. Dávid Ružička. Charbonneau šikovne pomedzi nohy. Do dorážky sa dostával Čacho, ktorý sa potom zakliesnil pod ľavú pazuchu Filipa Mezovského. Nešlo ale o nedovolený zákrok hostujúceho obrancu. Glaskov. Puk si berie Vitali Lialka. Našľapnutý po pravom krídle. Prenikol už k pravému kruhu. Dostáva sa za bránu. Hodil to dozadu kapitánovi Zagrapanovi. Domáci sa však potrebujú lepšie zosúladiť v predbránkovom priestore. Po rohoch sa to naozaj veľmi ťažko hrá. Lialka opäť ukazuje svoju dominantnú stránku, že je silný na puku, takmer z toho bol možno aj presný zásah. Myslím si, že šťastí toto už sa mohlo pískať, tak teraz, aby rozhodcovia úplne nie všetko odpúšťali hráčom. Bez palov. Znova Lialka má už ale za sebou príliš dlhé striedanie. Okamžite už ukazuje na striedačku, že potrebuje striedať.
Tá je prerušená. Obrovský pískot v Prešovskej Ice Arene, pretože hlavní rozhodcovia podľa názoru fanúšikov ako keby nechceli vidieť. Ale veľmi zakrok na lialku. Tam zozadu už bez hokejky, myslím, že to bol Vartinen, ktorý musel siahnuť k takejto možnosti. Presne tak, 81. Obranca Vartinen. Vidíme ho bez hokejky. Musel si takto pomôcť v súboji proti urastenému Ukrajincovi. A Liptovský Mikuláš poslal puk na zakázané uvoľnenie, ktorý odpálil z vlastnej obranej tretiny. Jakub Nemec. Tu je majiteľ domáceho klubu Robert Ľukták, ktorý sa zapojil do tejto činnosti. Naozaj vzorne postupoval, ak to môžeme takto povedať. Alebo jednoducho len chcel mať všetko pod kontrolou. Viktor Fekiač. Ale už hostia. Útok môže ťahať po ľavej strane Jakub Nemec. Rozhodol sa však nastreliť puk na bránku. A Nikita Bezpalov pre istotu schoval puk do lapačky. Pred sebou máme ešte 10 minút a 53 sekúnd z poslednej tretiny. Prešov Liptovský Mikuláš nerozhodne 1-1. V 20. minúte otváral skóre zápasu Brad Velička. V 34. minúte za hostí vyrovnal Michal Uhrík. A od tej doby čakáme na ďalšie presné zásahy, či už na jednej, alebo druhej strane. Ružička. Čacho. Jeho prihrávka dopredu zastavená pozorným Vartinenom, ktorý takisto v tomto stretnutí exceluje herne. Spoločne s druhým zadákom Martinom Krempaským. Čacho. Potrebuje si vylepšiť pozíciu, zapojil ale Davida Ružičku, ktorý následne ohrozil Eugenia Ivaníkova. Ale Ružička strieľal veľmi chytro na betóny, na tú dorážku, lebo videl, že tam na druhej tyčke zatvára jeho spoluhráč ten priestor, že by sa to mohlo odraziť, ale Ivaníkov veľmi skúsene si to postražil lapačkou a ten puk zachytil. Nasleduje Bully pred hostujúcim brankárom po jeho pravici. Prešov získal puk. Rajnoha ho okamžite rozohrával smerom dopredu na Michnáča. Elo. Michalík. Elo. Ale ten iba rozvolnil nesprávnu sieť. Opatrnosť teda naďalej pokračuje, či už pri Prešovčanoch, alebo aj hosťoch z Liptova. Čas sa nenápadne kráti. Už sme preťali záverečnú 10 minútovku základnej hracej doby. Jan Sýkora má to veľmi ďaleko od seba, hoci ešte zabral v šprinterskom súboji proti Mezovskému. Matúš Paločko. Haluška. Uhrík bol zablokovaný medzi prešovskými kruhmi. Frederik Fekiač. Puk zastavil Krempaský. Domáci obranca si to ale môže vynahradiť. Potrebuje hru však preniesť do lepšej pozície. Lenže v týchto priestoroch
sú častejšie hráči v bielo-červenej kombinácii dresov. Haluška. Matúš Paločko. Mal na sebe dvoch Prešovčanov. A takisto ukázal, že si vie pokryť puk. Handlovský. Je nápadná prihrávka, hľadajúca Poliaka Valegu. Lialka. Rýchla prihrávka, puk iba preletel popred brankovisko. Aurel Nauš. Dával to za seba. Ale hostia to rozohrali zásluhou Valegu. Ventele musí ísť dozadu. Medzi tým menšanie vôľa prešovských fanúšikov po predchádzajúcom zákroku na Dominika Jendroľa. Velička zachytil puk na modrej čiare. Charbonneau. Na miesto Prešovčanov tam bol Juraj Jurík. Šepelev vylepšil si pozíciu bez palov. Sa mohol dostať do problémov. Tvrdá strela z hokejky Saliu, ktorá neskončila v prešovskej sieti. Šepelev. V tejto fáze hry začínajú Liptáci byť aktívnejší. Salia okamžite vracia hru na Juríka. Ten posiela puk do opatery Kaspera Ela. Ale už za Prešovčanov zabojoval Rajnoha. Vychnáč krúti sa stredom ľadovej plochy. Frederik Fekiač strela švihom, nemala potrebné parametre. Krempaský. Dobrý obranný zákrok Vychnáča hokejkou v strednej tretine. Šimún, spolupráca rodiaca sa s Janom Sikorom, pekná sťahovačka. Puk si chcel skrotiť Michnáč. Frederik Fekiač. Vartinen. Opúšťa vlastnú obranu tretinu. Valega sa natiaľ za pukom, zachytil ho svojou hokejkou, dostal Bezpalová von z bránky. Házal to ešte dopredu, kde sa ale neobjavil žiadny jeho spoluhráč. Prešov mal v tejto chvíli na mále a toto bude hostujúce postavenie mimo hry. Do konca tretej tretiny 6 minút a 1 sekunda. Zatiaľ je to stále nerozhodné. Prešov Liptovský Mikuláš 1-1. Uvidíme, ktorý z tímov dokáže ešte v základnej hracie dobe nakloniť misky váh na svoju stranu. Tu je záverečná šanca, ktorú mal na hokejke Kamil Valega. A jasné gesto trenera Milana Jančušku. Možno si aj povedal, kde ste boli všetci, keď ste neboli pred bránou. Ale Valega to urobil výborne, dostal to do plnej jazdy. Videl, že obranca ho nestíha. Všimol si, že bez palov je trošku viac brány, naznačil mu tú strelu. Bezpalov takzvane zhotol. Čakal som, že urobí to, čo robil kedysi Daro Rusnak, že obkorčuluje celú bránu a to tam zasunie, ale bol tam prešovský obranca, tak to dával z prvej tyčky. Dá sa povedať tak naslepo, že či tam nebude nejaký jeho spoluhráč. Pre škodu Liptákov tam nebol nikto, pre Prešov len dobre. Šepelev. Láskov prehral súboj na útočnej modrej čiare s Jurajom Juríkom. Ružička. Presne do jazdy Williamovi Čachovi, ktorého osekáva Jurík v snahe zobrať mu puk. Charbonneau. Dobrá delovka Ružičku, ktorú musel krotiť Ivanikov.
Michnáč. Jednoducho si to hodil do útočnej tretiny. Ale už Liptáci, má tu už Paločko. Lenže opäť iba nakrátko. Pretože Michnáč sa vrátil poctivo dozadu pomôcť svojim obrancom a v participácii s Frederikom Fekiačom sa snaží vyprodukovať novú útočnú akciu. Krempaský môže dostať Liptákov smerom dopredu. To by však musel Paločko lepšie naložiť s jeho dlhočiznou prihrávkou. Sýkora. Nebolo to postavenie mimo hry Prešovčanov. Ventele. Dohratý Aurelom Naušom. Oliver Turan. Vartinen. Oliver Turan. Dominik Jendroľ. Zakázané uvoľnenie domáci. Ešte 3 minúty a 52 sekúnd do ukončenia dnešného zápasu v Prešove. Zatiaľ je to stále o futbalovom výsledku 1-1. A takisto ako Ernest Bokroš očakáva plný bodový zisk aj Milan Jančuška. Ale aspoň na teraz. Ani jeden z tímov sa k tomu ako si neblíži. Ako keby už boli aktéri v mysli nastavení na predĺženie. Tam bolo súboj medzi Saliom a Lialkom, po ktorom si znova diváci piskotom pýtali potrestanie hostujúceho obrancu. Velička, pekná prihrávka. Finálna fáza, Čachovi nevyšla, Rajnohová delovka. A ďalšia strkanica. Hlavnými protagonistami Jonathan Charbonneau a Artur Salia. Bola tá akcia Prešovčanov, kedy sa Čachovi nepodarilo prestrčiť puk na hokejku Charbonneaua, no a potom vystrelil od modrej čiary Erik Rajnoha, ale Evgenij Ivanikov si poradil aj s touto strelou. Handlovský. Frederik Fekiač. Kryška. Ale Ventelemu ušiel puk. Bolo domáci z Čachovelička. A napádala Filipa Mezovského, ktorý to nie veľmi dobre rozohrával. Rajnoha. Iba veľmi ťažko obkorčilovával Ventelu. Handlovský chcel nasadiť jasličky k Laskovovi, to sa mu ale nepodarilo. Rajnohová prihrávka napravo, puk v moci Alberta Michnáča. Šimon ešte zakrýval Ivanikovovi, puk ale išiel veľmi vysoko. Juraj Jurík, sekunduje mu Michalík. Náznak šance ešte pokračuje. Šepeleu. Prebieha záverečných 120 sekúnd riadnej hracej doby. Laskov. Michnáč. Šimon sa puku nedotkol. Salia. Nebezpečná akcia Liptákov. Aurel Nauš,
Nepreštrikoval sa okolo Michala Uhríka. Jalka. Salia. Po ňom Ventele. Jalka, výborne. Išiel do súpera. Odmenou mu bol zisk puku. Hoci to už na teraz neplatí. Rajnoha. Domáci sú v ťahu na hostujúcu Svetiňu. Stále obranca Erik Rajnoha. Neodtlačil ho ani dôrazný Mezovský. Charbonneau. Záverečný tak tlak Prešova. Cítia to aj fanúšikovia. Strela. Ešte Predvelička mohol dorážať. Čacho mu posiela puk. Charbonneau. Svojou malou postavou sa pretláča s Filipom Mezovským. Handlovský. Nepresadil sa v pásme. Mezovský. Ventele. Pred Nikitom Bezpalovom začína byť rušno. Valega. Dával to dozadu. Mysliaci, že má tam niektorého zo svojich spoluhráčov. Ventele. Celkom sľubne išiel na to, ale do hrozeniu Bezpalova sa neprepracoval. A zápas po 60 minútach končí nerozhodne 1-1. Potlesk Pavla Pavkovčeka, ktorý je určite rád aspoň za ten bodík. Liptáci dnes z Prešova neodídu na prázdno. Otázkou ale ostáva, ktorý tým získa bod navyše. O všetkom sa bude rozhodovať v 5-minútovom predĺžení vo formáte 3 proti 3. Pomer striel po tretej tretine 33-50. Prešovčania boli trošku aktívnejší, čo sa týka v streleckých pokusoch. Trošku sa chceli vyrovnať svojmu súperovi. Ale tretia tretina, ako sme predikovali, bola o opatrnosti, keďže ani jeden z tímov nechcel urobiť chybu. No a teraz si môžeme zopakovať, kým začne predĺženie, iba dva gólové momenty. Prvý Predvelička, 20. minúta, 1-0. Perfektná robota Olivera Turana, presná prihrávka a gól. No a potom v 34. minúte sa dočkali aj poslední Liptáci. Vartinen šikovne prestrčil puk po Mantinelli na Michala Uhríka. Ten si poradil s Turanom, ktorý vyprodukoval prvý prešovský gól, následne aj s Williamom Čachom. A posledné slovo mal hostujúci útočník, a nie Nikita Bezpalov, keďže ho peknou strelou prepálil. Takže približne o minútku a pol sa nám začne predĺženie v Prešove. Dnes už je ale teraz isté, že aj jeden, aj druhý si už zabezpečili bod, minimálne bod. A kto si pridá ten druhý do tabulky, to sa dozvieme možno v nasledujúcich 5 minútach predĺženia, alebo možno budeme musieť čakať ešte aj na nájazdovú lotériu. Avšak, keby sme mohli sa oprieť o individuálne výkony, myslím si, že za hostí bolo dosť vidieť, či už Martina Krempaského ako obrancu, potom Vartinen takisto sa snažil byť aktívny smerom dopredu. Za domácich trebárs Erik Rajnoha, zadák takisto, ktorý pôsobil takým živým dojmom. A určite tam bolo viac dobrých výkonov, mena, čo si spomenul, takisto aj tá prešovská prvá lajna mala veľmi zaujímavé príležitosti. To isté Kryšková lajna. Mne sa nespáčil aj ten Finn Elo. Center vyhrával boli, podržal puk. Dokonca aj spojnicu na strelu. A pár dobrých momentov ukázal Ukrajinec Lajelka. Čiže fakt, a netreba zabudnúť na brankárov, lebo aj v posledných 2 minútach musel Bezpalov riešiť tú strieľanú nahrávku na teč, ktorú dobre vytesnil na druhej strane Ivanikov. A myslím, že to bolo v poslednej minúte veľmi nepríjemná strela. Asi tam bola aj dorážka, čiže obidvaja podržali svoje mužstvo, podali na štandardné výkony dnes. Všetko je pripravené, aby sme mohli pokračovať v 5-minútovom predĺžení vo formáte 3 proti 3.
Tento formát je zaužívaný zo zamorskej NHL. Uvidíme, či sa dokážu týmy dostať do zaujímavej stolovej pozície, alebo to bude aj toto predĺženie o obojstrannej opatrnosti. Velička. Ako prvý pri puku preberá si ho Čacho. Ľahký pohyb Prešovčanov smerom do útočného pásma. Charbonneau stroskotal ale na kapitánovi Kryškovi. Ale Prešovčania s tromi útočníkmi. Zrejme sa Ernest Bokroš rozhodol poslať na ľadovú plochu to najlepšie, čo má k dispozícii. A vôbec nie je to prvý zápas, kedy táto trojica, ktorá začala predĺženie, vynikala v stretnutí. Balega. Ten takisto po veľmi dobrom svetle sa ukázal počas 60 minút. Jurík. Zadná zóna patrí Fínovi Ventelemu. Vystihol mu puk. Albert Michnáč môže ísť do menšieho nájazdu proti Ivanikovi. Michnáč ale nezakončil to ideálne, keďže sa jeden z Liptákov stihol vrátiť. Ešte Jan Sikora môže prehovoriť do tohto zápasu a ukončiť ho. To sa mu ale nepodarilo. Takže Prešov je prvé mužstvo, ktoré to rozprúdil vpredu. Valega pri blokovaní Sikoru stratil hokejku. Naož jeho strela pokrytá Ivanikovom. Kasper Elo. Zasekol si Glasková. Teraz to vyskúšajú Liptáci. V podobnom duchu ako Šarišania Michalík. Elo. Zadovka pre Michalíka. Salia. Dobrý prehľad puku v podaní Lotyského zadáka. Teraz sledujeme Kaspera Ela. To je Fín, ktorý nedávno posilnil káder Liptovského Mikuláša. Michalík dáva dozadu Elovi, ktorý už odíde na striedačku. Postupne Prešovčania aj Liptáci striedajú. Sekundy v predĺžení plynu. Aktívnejší boli aspoň raz východniari. Matúš Paločko nabral rýchlosť, vystrelil. Pochváliť treba aj Bezpalová za výbornú reakciu. Uhrík. Stále Uhrík a dáva gól. Liptovský Mikuláš víťazí v Prešove 2-1. Strelcom druhého presného zásahu Michal Uhrík, ktorému dnešný duel vyšiel na výbornú, pretože on zabezpečil poslednému extraligovému celku dva mimoriadne cenné body z prešovského ľadu. Takže to znamená, že Prešovčania prehrávajú aj šiestýkrát v rade. Liptovský Mikuláš túto negatívnu sériu v podobe piatich zaváhaní prestrihol. Pri Torise víťazí 2-1 mužom zápasu číslo 17 Michal Uhrík. Takže skončil sa zápas 33. kola Tipos Extraligy. Prešov prehral s Liptovským Mikulášom 1-2 po predĺžení a zrekapitulujeme si ešte strelcov od dnešného zápolenia. V 20. minúte otváral skóre Brad Velička. V 34. vyrovnával Michal Uhrík a potom v 63. minúte udrel so 17. hrajúci Michal Uhrík. Ďakujem vám za pozornosť pri sledovaní dnešného priameho prenosu. Ďakujem aj za účasť nášho experta Tomáša Halasa. Ďakujem veľmi pekne a pekný zvyšok večera. Pripájam sa takisto pekný zvyšok dnešného večera. Dovidenia a do počutia.